volajú tomu tatkovi. Mali SMS-ky do Myslím, že oni, že najnevýhodnejší zo všetkých. Mne sa zdá, že T-Mobile je najvýhodnejší. Mne sa T-Mobile je najvýhodnejší. Som povedal, mňa nasrali reklamáciou a odtedy som povedal, že tam nepôjdem ani keby mi dávali $500 000 telefón. Je tiež telefón. Že rádi telefón nezreklamovali. Prečo? Samsung. Čo sa im nepáčilo? Mne zamrzával a proste sa mi vypínal, hej. A ja som ten telefón v živote neotvorila, iba keď som ho dostala, som tam dala baterku a zaberala, to bolo prvýkrát a posledný. No oni tam že vnútri našli chybu, že tu tam je nejaké... Mechanické poškodenie na matičnej doske, chápeš? Ako v živote som ho neotvárala. Ultrazvukom. Neviem. Si ho dal na magnet. No všetci, kto mali T-Mobile Samsung, tak proste to je servis, že servis neuznáva Samsungácky, vieš? Ale jednoducho ja som ten mobil kupoval v T-Mobile, takže ja som nasratý na T-Mobile, nie na Samsung.